rozhlásia. Henty dvaja smrani. Prosím pánov Kokutov, aby sa dostavili na pokladňu. Opakujem, prosím pánov Kokutov, aby sa dostavili na pokladňu. Počkaj, už idem. Kokot na pokladni. Prosím pána Peneštika, aby sa... Ježiš, to má lajc. Nechceš si je? Chceš si kamerovať? Čo? Chceš kamerovať si kebab do ruky? A vajco na hlavu? Pozor nejaký čavo, že či nemal kebab do ruky. Zahnite, čo tam má to meso. Idem? Či nemal kebab do ruky. Na to. Domino, kúpime si nejaké cesnakové letenky a budeme sa každý niečo pýtať. Kapre. Kut, no máš živé. Nemôžil Dominik. Víš, ale ty sú kvôli tomu začne. Kulohryz, ne? Ešte raz? Ukáž jednu kozu. Poďte si kúpime. To je točený peneštek, aha. No, čo je? Čo? Čo? Že kúpime. Ale prestaň. Topánky si zabil, ako To nechce natočiť, si sprdia nohy asi. Čo sa natáčam teraz? Kulohryz. No, čo? YouTube. Kedy smár. Neviem. Relax. Teraz máš na kameru. Mačko puf. Mačko puf. Prečo? Kúpme si klobasu, budeme ho jesť pred Teskom. Čo je? Ja som na to na kameru. Ukáž nejaké pózy. Ty narob. Čo? Ja, nejak porno hviezda. Ty kokora, keď Tesco do piče, jak v Bratislave. Máme za nejakými kundami. Hej, lentilky! Kde sú mega lentilky? Ja nerobím lentilky do piče, to samé guličky tam sú. Kinder vajco. To si ty vajco, to sme my dvaja. Aha. Aha, 2 vajco. Ahoj. Like. Share. Tam nič není, to nechcem. Tuto je vajco, to nechcem. Kulohryz. Šumivé, Domino, bude nám to praskať v hube. Ja ti prasknem do huby, keď si... Čo, dáme si praskača? Áno, Dominik, ale dáš si aj ty. Super. Čo berám? Kulohryz. Nej to nejaký kulohryz? Ty máš ty kulohryz. Je na pelendreky bantík strká dary. Čo bude divoký večer? No. Hej, toto čo je? Len vajcia. Trojobale. Henty sa loptičky, také kyselé. Jebe to čo je? Kyselé? No, ale veselé. Veselá, týmto pozdravím Dominiku Veselú. Veselá. Tak kto je za cigánku? Ty dáš na YouTube? Dám potom like a share. Jo, toto je oddelenie. Poďme sem.
Čo je? Šamponka na čomčku. To je šampón, kúka. 4,29, my ho z Veselo kúpil za 4,99. Tu je šampón. Ty koko, to čo je do piče? Toto sú narodení. Čo ti jebe, aká Keď budeme kolaudover náš nový byt, tak toto budeme. borovica? No, alebo si kúpete víno. A čo, na čo ide to auto? Zoberiem baterky na STSka. Mám kulohry dneska. Neškrap si furt. Ty si taký goby, ty si kamerný. Žuvačku, dovačku. To stačilo, ešte daj úsmev. Like.